Tak, vítajte milí diváci v tento nádherný slávnostný alebo sviatočný čas pred Levou bránou. A ja mám veľkú radosť, že práve v tieto dni tu môžem privítať moju drahú priateľku Románku Dios. Vítaj, Romy. Ahoj, pozdravujem všetkých. Vítam aj vás, milí diváci, ktorí ste tu s nami naživo. Aktuálne vás je 13, takže ale určite si to môžete vypočuť aj zo záznamu. A my sa budeme baviť o aktuálnych energiách a špeciálne o tomto nádhernom dátume, ktorý nás zajtra čaká, 8.8. A keďže Románka už niekoľko rokov na tento dátum organizuje nádherné akcie, tak som ju sem pozvala, aby nám vlastne porozprávala o tom, ako ona vlastne vníma tento portálový deň. A ak by sa ti, Romy, dalo, tak môžeme kľudne začať tým, ako vlastne vnímaš energie levej brány ako všeobecne. Môžeme sa dostať neskôr k tomu aj práve akože tento rok, tieto energie, ale najprv začneme tým, že všeobecne, hej, pre tých ľudí, lebo je veľa ľudí, ktorí už to roky poznáme, bežne už ako vnímame tento deň, ale sú ľudia, ktorí ho aktuálne iba objavujú a možno sa radi dozvedia niečo viacej o tom. No, levia brána je naozaj veľmi výnimočný čas. A mňa teda sprevádza už niekoľko rokov, kedy už myslím, že to možno je aj 8 rokov, čo organizujeme Levie bránu. A tá prvá bola taká skromná, kde som bola iba ja s kamarátkou, prežili sme nejakú meditáciu. Takže už vtedy vlastne pred tými rokmi som cítila, že tento dátum ma bude nejakým spôsobom sprevádzať a že tento dátum by mal dostať väčšiu pozornosť, než má. Ako vo svete už Lyons Gate Portal, ako viac menej, že je taký akoby preslavený alebo teda nejakým spôsobom, že venujú pozornosť tomu dňu a vedia, že tie energie sú dôležité, že ten Sirius je proste naše duchovné slnko a že práve v tento čas od 26.7. do 12.8. a tento rok vlastne až do 16.8. budeme vlastne akoby v prúde tej kozmickej energie Siriusu, ale tam akože zohrávajú rolu aj ďalšie hviezdy. A budeme v takom naozaj že krásnom, akoby nejakom pásme veľmi nádhernej kozmickej až takej konvergentnej energie. A teda tento deň je naozaj, naozaj veľmi silný a práve preto, že k nám vlastne prúdia o mnoho silnejšie tie posolstva alebo energia nášho duchovného slnka Síria. A práve tá múdrosť, ktorá cez neho preteká, sa práve v tom vrchole toho 8.8., kedy je to naozaj že také akoby najvyššej sile, celá tá energia od toho 26.7. po 8.8. až teraz tento rok po 16.8. bude toho 8.8. práve vrcholiť. To znamená, že v tento deň vlastne môžeme naozaj úplne robiť kvantové skoky na úrovni vedomia. Môžeme naozaj otvárať dávne spomenky. A nie, že môžeme. Ono sa to vlastne začne diať samo. To není niečo, čomu si teraz sadnem, alebo je 8.8. a idem sa teraz akože násilu nejako vzývať v nejakom lotosovom sede, ale že tie veci sa začnú diať úplne prirodzene, pretože proste jednoducho tá hviezda bude na nás mať obrovský vplyv. A tomuto dátumu sa snažím vlastne venovať a ono to v podstate celé vzniklo tak veľmi úplne, že mierne práve z tej jednej meditácie, kde som bola s kamarátkou a následne vlastne sme sa stretávali ďalšie roky vlastne v užších kruhoch, kde sme cítili mnohí vlastne tú silu tej levej brány a že naozaj sa diali veľké veci, stávali sme krásne geometrie, máme na to mnohoročné vlastne spomienky, ako tá energia naozaj dokáže prúdiť, ak je to veľmi silný deň. A samozrejme každý ten rok tej levej brány prináša iný tok energie, ale v zásade v niektorých tých nejakých dôležitých okamihoch tá energia býva aj rovnaká, že tam proste vstupujeme do tej sily a prijímame tú silu a to je tak aj do dnes a myslím si, že to je práca ešte aj no, na niekoľko desiatok rokov, kedy stále vlastne ako budeme prijímať tú silu.
Až sme sa vlastne prepracovali k tomu, že sme pocítili vlastne Leviu bránu spraviť ako nejaký festival alebo niečo, čo bude niesť už sa vlastne akoby v takom väčšom duchu. A že to vlastne není len festival, ale je to stretnutie vlastne duší, ktoré cítia vlastne tento deň, ktorých tento deň nejakým spôsobom magneticky priťahuje a zoskupuje určité skupiny ľudí. A je to práve podľa mňa kvôli tej hviezdnej energie, ktorá nám je vlastne blízka skrz ten Sirius. Čiže vlastne v tento čas sa deje tak veľmi veľa, od toho 25. až 6.7. až do 8.8. a vrcholí to teda toho 16.8., že my môžeme zaznamenávať úplne úseky, kedy prechádzame toľkými transformáciami, že naozaj úplne, úplne mnoho, na mnoho vrstvách. Takže ono vlastne ide o to, že sa Sirius zjednotí so Slnkom, a tak vlastne sa zarovná alebo zohradí s pásmom Oriona, čiže to celé prepojené je s Egyptom, s egyptskou múdrosťou, že ten Sirius sa vlastne akoby úplne nejakým spôsobom posunie bližšie k nám a tá najjasnejšia hviezda k nám začne prihovárať. Už vlastne po celé 1000 ročia naši predkovia aj Egypťania slavili tento deň a verili, že dokonca Egypťania vlastne verili, že je tento deň tak silný a posvetný, pretože uctievali Isis a Isis mali spojenú s hviezdou Sirius a že vlastne Sirius je stelesnením hmotnej podoby Isis. Takže myslím si, že mnohí vlastne v tento deň, aj tí, ktorí nevedia, si môžu prísť vlastne k nejakej esencii, ktorej sa cez tento deň môžu dotknúť. Môžu pracovať s hviezdnou energiou Síria, môžu pracovať so spomienkami na Egypt, môžu pracovať v oblasti liečenia cez Isis, ktorá tiež vlastne v tento deň bude a už vlastne je, to ani nie je, že v tento deň od zajtra. My už vlastne v tej energii sme a sme pripravovaní kvázi v podstate už aj od slnovratu a práve od toho 25. a 26.7. A vlastne takto pracujeme s tou energiou. Čiže môžeme pracovať s energiou leva, levice a práve tej ohnivosti transformačnej sily s témou hraníc a tam je toľko oblasti, že môžeme sa k tomu ešte potom jednotlivo dostať, ale toto by som asi tak na začiatok spomenula, že Sirius je vlastne naše duchovné slnko a je to jedna z 15 behanských hviezd, cez ktoré vlastne sa bude Sirius k nám prihovárať a komunikovať. Takže vezmime to ako pozvánku do takej hviezdnej a mimoriadne silnej duchovnej múdrosti, cez ktorú sa tieto dni a cez toto obdobie môžeme vlastne ladiť na tú našu, na tú našu silu a na to všetko, čo k nám prichádza a na to, čo my aktuálne vo svojom živote práve teraz zažívame. Takže toto by som asi tak na začiatok a potom môžeme sa k tomu tak hlbšie dostať. Ono, ty si vlastne povedala, že je toto obdobie, to dlhšie časové pásmo od nejakého proste júla do nejakého augusta a myslím si, že to viacerí môžeme už vnímať tie energie, ktoré sa akoby zosilnili, rozpohybovali a ty si povedala, že vlastne prúdia také krásne energie, ktoré vlastne niekedy, ja by som povedala, že akože hlavne sú teda silné a oni prídu a naozaj akoby vyťahujú na povrch to, kde my teda sa krásne ešte necítime a naozaj vlastne akože svietia na ten akoby najvyšší potenciál toho nášho života, takže áno, niektorí ľudia môžete zažívať alebo mnohí zažívame aj ťažké momenty, kde sa vlastne ešte akoby nazvime to upratuje v tých našich témach. No a keď si spomenula vlastne tému hraníc, tak skrz to, že som terapeut, tak vnímam túto tému teraz aktuálne v poli a to asi teda súvisí aj s témou, jak si spomínala, toho leva a vlastne tej sily. Jednoducho už sa ako keby postaviť do tej sily a dať si tam hranice, kde mi akoby naozaj tá energia odteká. Takže to by som chcela vlastne divákov upokojiť, že keď vlastne nie ste úplne schopní vnímať aktuálne tú krásu, tak že to len verte, že to vlastne ako keby
ukazuje to, kde vlastne tie nánosy nám ako bránia vnímať tú našu božskú podstatu, ale práve takisto to môžeme vnímať ako nejaký proces a či už práve to vám bude vrcholiť, že ten konečne dobrý pocit vyvrcholí práve 8.8. alebo proste akoby aj v iný deň, pred alebo po, že každý má ten proces iný, tak že si vlastne môžeme dovoliť vystupovať z tých ťažkých vecí a dovoliť si vlastne sa spojiť s tou krásnou energiou, ktorá naozaj je nádherná a naozaj vlastne ju je možné v policii, len je to akoby na nás, či sa nám dá, či sa nám chce, či to už vieme, nevieme, v aké sme vlastne fáze. No. Áno. Ja by som určite tiež chcela podotknúť, že neidealizujme si žiadne vlastne nejaké tieto silové dátumy, pretože tá energia môže otvoriť toľko brán vlastne, cez ktoré budeme prechádzať, že nemusí to byť častokrát vôbec príjemné. Hej, ale zase nemusíme sa ani toho báť, že teraz wow, niečo sa nám ide diať, ale naozaj vnímam aj v okolí, že sa deje toho veľa, že ľudia si riešia vzťahy, že si riešia tému hraníc, že úplne akoby vstupujú do tej energie toho leva a vedia sa vlastne postaviť za to, čo cítia, alebo že naozaj vyložene úplne pocítia svoje hranice, že tak tuto stojím a tuto už ďalej proste neprejdem. Že naozaj vlastne tá energia tak prúdi a vlastne zasahuje niekoľko akoby oblastí naraz, lebo aj z minulého roka vlastne skúsenosť a moje pozorovanie bolo, že to není len, že je teraz levia brána a idem si ako pomyselne prejsť nejakou bránou a dobre očiarknem si to a som bola zažila, idem domov a že vlastne mám to za sebou, ale že vlastne my sme naozaj skúšaní a práve čo nás vlastne môže najviac skúšať je život. Takže to sa začne diať doma, v rodine, proste v priateľstvách, v akejkoľvek oblasti môžeme byť vlastne skúšaní, že či vlastne stojíme pevne v tej svojej sile, či dokážeme proste aj zabojovať za to, čo chceme, alebo či dokážeme sa uvoľniť a urobiť krok späť, naopak a čokoľvek, veže tých akoby oblastí, ktorých to aktuálne podľa mňa zasahuje toľko, že ja úplne až proste nestíham vnímať, čo všetko sa vlastne deje. To nehovorím aj, že koľko vlastne akoby tej snov, cez ktoré sa liečia vzťahy alebo dávne spomienky, minuloživoty, že toto je podľa mňa úplne taký čas, kedy naozaj vstupujeme do tej svojej sily a častokrát to práve môže byť aj cez to nepekné, aj cez to bolavé, ale práve to je to, čo z nás vlastne rodí ten nejaký lotosový kvet, že my sa musíme vlastne akoby z toho bahna znovu zrodiť a ten vlastne lotosový kvet rastie cez to bahno, cez tú vodu a tak. Takže podľa mňa toto je taký akoby veľký čas, kedy práve tá levia energia je taká dravejšia na to, aby sme sa vlastne zobudili, aby sme zobudili ten vnútorný plameň a upratali ten svoj život. Že naozaj sa pravdivo pozrieť na všetky oblasti vo svojom živote, že toto by som chcel zmeniť, robím preto niečo, alebo iba hovorím o tom, že to chcem zmeniť. A naozaj vlastne spraviť si úplne takú, keby pozrieť sa na seba, sebareflexiu, že som pravdivý, som úprimný sám k sebe aj k svojmu okoliu. A úplne akože podľa mňa táto levia brána je o, a celkovo podľa mňa aj tá predošla bola a možno aj ďalšia bude, že o nás, o tom, aby my sme sa vlastne stali úprimnými a plnohodnotnými ľudskými bytostiami, ktoré chápu vlastne akoby aj ten kozmický a hviezdny priestor a vlastne vzťahujú tie informácie, aj tie energie, vedia s nimi vlastne prechádzať a prestupovať cez telo a tak, aby vlastne vedeli ukotviť do toho svojho bežného života, do tej svojej reality. Takže ja si myslím, že levia brána nám teraz otvorí úplne akoby nový rozmer poznania a vlastne taký nový náhľad vlastne do tej svojej reality, do toho, čo žijeme a čo chceme, že čo chceme tvoriť, čo by malo byť prioritou, čomu by sme naopak zase mali prestať venovať pozornosť. A kopec vecí sa vlastne nejakým spôsobom podľa mňa začne veľmi hýbať dopredu. A myslím si, že je to taktiež aj čas na nové projekty a na všetko to, čo chceme tvoriť a čo chceme zasadiť.
Ale zároveň vlastne je to čas aj sklizne, aj toho, že vlastne už niektorí zbierame tie svoje dary a spomienky a esencie a nejakú vďaku a tak. Takže ono je to tak komplexné, že obrovský, obrovský silný deň. A teda čas. Tak aj deň, aj čas a presne niekomu to môže v rámci toho času akoby prísť aj práve v tej iné dni. Ono ešte, čo ma napadlo, keď sme hovorili o tých hraniciach, že ono častokrát je vlastne tá ezo ilúzia, aj to počúvam od ľudí, že vlastne veľmi chceme byť vlastne tou láskou a neuvedomujeme si, že láska je aj pravda, že máme strach z negatívnych emócií, máme strach dať tie hranice a povedať niekedy aj napriamo, že a už dosť, lebo si myslíme, že to už by sme neboli v tom božskom a vlastne sa do niečoho nutíme a potom tí ľudia zdieľajú, ja chcem byť taká dobrá a držím to, že som dobrá a že som vlastne akože, že to vnímam cez to srdce a potom vybuchnem a zistím, že vlastne ubližujem ešte o mnoho viac. Takže ono aj to je niekedy mýtus, že vlastne ako vyzerá láska, že láska je len vlastne usmiaté sladké slova a so všetkým som v pohode, môžete mi skákať po hlave. Ale práve vlastne tá téma hraníc a aj podľa mňa téma toho leva je, že láska vie byť niekedy aj akoby ostrá, alebo že vie to akoby vlastne rázne buď povedať teda dosť, alebo proste nejakým spôsobom sa prejaviť. A že to podstatné, že tá láska je vlastne v srdci, že vlastne čokoľvek sa tam deje, že aj práve možno keď potrebujem niekomu dať hranice a povedať mu, že to, toto si už vlastne ako prekročil, ale neznamená to, že ťa nemám rád, že ťa nemám rada, hej, buď psík, alebo dieťa, alebo kamarátka, alebo šéf, alebo proste kolegyňa, ale že tu som sa už proste len potrebovala postaviť za seba, alebo si ma nevnímal, nepočul. No my si to tak všetko podľa mňa aj idealizujeme ako ľudia, že takto by to malo byť a takto by to nemalo byť. A ja si myslím, že v podstate je to vlastne jednoduché a veľmi prirodzené a že vlastne keď sa prepojíme s Bohom alebo stvoriteľom alebo s nejakou vesmírnou inteligenciou, nech si to každý nazve ako chce, tak zistíme, že vlastne on, vlastne tá energia toho stvoriteľa alebo akokoľvek to nazveme, nechce, aby sme trpeli. Čiže prečo sám ty si spôsobuješ nejaký ortiel alebo nieseš nejaký kríž zbytočne, keď nemusíš proste. Že práve tá láska je aj tá pravda a niekedy aj to ostrie noža, že to je proste také silné, keď niekomu tú pravdu zdieliš, lenže zároveň ťa posunie a oslobodie si vedomíš, že ja som vlastne úplne zbytočne mlčala 2 roky a nikomu nepovedala o svojom pocite, že už necítim treba spracovať v tejto práci alebo čokoľvek, hej, že odísť zo vzťahu a tak, že je to o tom, že tá energia nás úplne teraz tlačí zo všetkých strán, aby sme si fakt spravili poriadok v živote, že toto je téma, o ktorej sa podľa mňa už v každom videu rozpráva a stále sa o tom môžeme baviť aj naďalej, lebo je to stále aktuálne. Hej, že my stále sme ešte vlastne v tom, že potrebujeme pochopiť určité veci, aby sme sa oslobodili. A že jediný vlastne, kto nám nejakým spôsobom blokuje život, sme my sami. Takže ja nás pozývam k tomu, aby sme si počas tohto času levej brány dokázali úplne reflektovať alebo seba reflektovať všetko to, čo máme vidieť a čo máme pochopiť, aby sme sa mohli na svojej ceste posunúť ďalej. Pretože čo ja vnímam akoby energeticky, je to, že vlastne akoby zhora aj sprievodcovia a tak, že akoby tiež už pozerajú, že halo, že vy trošku máte spoždenie, že čo robíte, že prečo sa tak zamotávate, hej, že žijete treba sny niekoho iného alebo proste niekoho napodobňujete a nejste v tej svojej esencii, že nežijete to a netvoríte to, čo je pre vás nachystané, pretože fokusujete sa na nejakých iných ľudí alebo máte niekoho na piedestale, niekoho slepo následujete, že potrebujeme sa zasadiť späť do toho momentu tu a teraz a stať sa sám sebou. Dať všetky masky preč, proste ja som není ani sprievodca, ani terapeut, ani liečiteľ, ani nič. Ja som proste Božie dieťa, dieťa stvoriteľa, alebo dieťa zdroja. A to som ja. A z tohto bodu vlastne vychádzať a uzrieť to všetko, čo chceš vidieť. Vieš, že tú svoju cestu v takej úplnej tej
nulovej vlastne akoby čistote sa pozrieť na to, čo chceš žiť alebo čo ťa čaká. Krásne si to povedala. Mne to dáva aj význam v tom, že častokrát sa vlastne človek cyklí práve v tom akoby nasledovaní niekoho a že stále si vlastne iba jednu autoritu strieda za druhú, ne, jedného terapeuta za druhého alebo jedného, koho sleduje. A to mi príde vlastne ako slepá cesta, alebo že proste vidno, že tí ľudia, hej, že už koľko rokov vlastne robíme s ľuďmi alebo vnímame to pole a že niektorí ľudia si stále idú to isté kolečko, len vlastne striedajú tých ľudí a stále vlastne hľadajú odpovede, že on im povie, ten druhý, že ako to vlastne má byť, ako to je a že stále si myslíme, že niekto je vlastne od nás múdrejší. A to, čo ja vnímam práve vojsi do tej svojej sily, je konečne už si nájsť alebo začať hľadať odpovedi v tom svojom srdci, v tom svojom božstve alebo v tom svojom dialogu s tým Bohom a začať si akoby tie veci naciťovať, lebo áno, tá hlava nám nevie odpovedať, tá hlava nevie zároveň, ona nevie, že ty na niekoho pozeráš a teraz nevieš, či tomu veriť alebo neveriť. A práve tí ľudia, ktorí ešte sú veľmi fixnutí na tú hlavu, tak to majú v tejto dobe z môjho pohľadu veľmi ťažké, pretože práve tým, že je to extrémne veľa informácií a hlavou nevieš nájsť tú pravdu. Takže tí ľudia, alebo by som chcela vás vyzvať diváci, ktorí sa práve cítite, že ste v tej skupine, o kom hovoríme aktuálne, takže sústrediť sa na to svoje naciťovanie, že dôverovať tomu vlastnému úsudku, že môže hlava, oči, môže to byť líbivé, oči môžu niečo pekné vidieť, uši počuť, ale pokiaľ váš pocit je tam, že to necítite, tak vlastne nasledovať akoby ten pocit. A tam vlastne potom tá intuícia silne je, keď vy už vlastne prestanete sa pýtať tých von a začnete sa pýtať do dnu, tak vlastne ten hlas bude stále akoby silnejší. Ako to vnímaš ty, Romy? Ako si ty sa k tomu dostala vlastne k tej svojej veľmi silnej intuícii, ktorú máš akoby k tej svojej, k tomu svojmu vnútornému kompasu. Ale vieš čo, akože aj mňa to občas ešte rozhádza a veľakrát, ale čo teraz úplne vnímam, aj čo som si presne ráno hovorila, že toto by som chcela spomenúť, takže si to dobre nakopla, je, že vlastne čo vnímam od toho 25.7., že je veľmi zosilnená intuícia, ale že úplne, že obrovský, že som nikdy tak necítila svoju intuíciu, jak teraz, tieto dni, alebo teda tieto týždne, že naozaj úplne každá jedna vec, ktorá mi proste nejakým spôsobom intuitívne prišla a som aj na sekundu o nej zapochybovala, tak proste bola, hej. Že úplne, že som sa mnohokrát presvedčila o tom, že tá intuícia bola správna a že ju mám nasledovať, takže toto je podľa mňa tiež jeden z odkazov akoby levej brány, že tá intuícia je zosilená. Mnohí z vás určite dáte za pravdu, že cítite aj vy vo svojom živote posledné 2-3 týždne, že akoby to celé tak zintenzívnelo, že úplne ako keby mi húčala do ucha, že proste nechod doľava, chod doprava. Hej? Že cítim úplne akoby obrovský posun v tej intuícii, že ju je keby jasnejšie počuť. Že to není už len taký malý nenápadný hlások na pozadí s nejakou víziou, ale že to je také o mnoho silnejšie a presvedčivejšie, že dokážeš vlastne pochopiť, že áno, že toto je cesta a že mala by som tú intuíciu počúvnuť, že je to ten náš kompas. Takže určite sa naladte na to, čo vám vlastne tá intuícia hovorí, pretože je to tak zosilené, že je to naozaj hlas vašeho vyššieho ja, ktorý už v inej realite zažíva to, čo vy len práve idete zažiť. Takže no to je tak obrovské a multidimenzionálne a zároveň vlastne veľmi, veľmi prirodzené, že všetko sa to tak akoby zasadzuje, ukotvuje do tej hmoty, ale prechádza to cez niekoľko úrovní, kým vlastne my to zažijeme. Takže je to akoby veľmi, veľmi silné a fakt tých akoby tém tej levej brany je veľmi, veľmi veľa. Neviem, ono keď si povedala. Áno, ono práve ako keď si povedala, že ono častokrát, že hlava alebo tie presvedčenia, alebo že som naučený to robiť takto, alebo však poznám, alebo viem, však už to je, hej, že ťa to ťaha niekde. A zrazu tá intuícia príde s informáciou, ktorá je úplne, že ale prečo by to malo byť inak, však ja to robím takto, alebo však ich poznám, alebo niečo.
a vypočuť práve to volanie a práve niekedy až tá skúsenosť ukáže, že len si išiel po starých kolaniciach, ale tá intuícia ako ťa viedla dobre, že niekedy aj ešte párkrát ju nepočúvneme, až sa naučíme, že naozaj máme počúvať ten hlas, alebo niekedy on je ešte zo začiatku akoby slabý a že človek to tak zahovorí, že ako niečo mi to hovorilo, ale nedal som tomu pozornosť, aj tak som to urobil. Ale z nejakého vnútru som cítil, že nemám do toho ísť, alebo proste niečo, hej, že presne je to tak, no. A čo sa teraz práve podľa mňa akoby deje to, že vlastne za pochodu zisťujeme, že tá naša intuícia vlastne nás viedla správne. A ďalšia vec je, že my vlastne prechádzame vlastne akoby z toho z kostnatelého a z rôznych dogiem vystupujeme a tak, že my úplne keby, ja vnímam, doslova vnímam energeticky, jak sa okresávame úplne z nejakých skostnatelých názorov a jak sa nám vlastne rozširuje tá mysel. Že vlastne akoby jeden z tých kľúčov je práve aj tá otvorená mysel, mať dostatočne otvorenú mysel a vedieť vlastne uvažovať nad rôznymi teóriami aj formami a tak, pretože mnoho vecí môže byť úplne aj inak. A vnímam, že práve akoby vychádzame z tých skostnatelých alebo zajetých nejakých vecí alebo programov, ktoré proste máme zaužívané a mnohým ľuďom sa menia úplne zásadné veci v živote, či už je to práca, partneri, rozvody, rozchody, hej, alebo proste, že úplne, že sa im kompletne mení život a že naozaj aj myslenie, aj život, že prechádzame obrovskými vlastne transformačnými takými vlnami, kde sa proste úplne okresáva to skostnatele, ktoré proste potrebuje odísť preč, aby sme sa odľahčili a práve o to ľahší sa mohli napojiť na tú energiu, ktorá k nám vlastne akoby prichádza, ktorá vstupuje jemne a v určitých chvíľach, ako napríklad toho 8.8., že to bude vrcholiť, že tam tá energia bude úplne že taká nárazová a bude to tak úplne sa ťahať až hore a bude to fakt akože veľmi silné. A potom to zase tak akoby klesne pekne, aby sa to ukotovať až do toho 16., že sme dostali vlastne keby 4 dni navyše, pretože po minulé roky to vrcholilo 12.8., tá energia tej kozmickej konvergencie a teraz vlastne to máme až do 16.8. Takže sme dostali o mnoho viacej vlastne akoby priestor na to, aby to všetko, čo vlastne čím si teraz prechádzame, aby sme to mohli vlastne zvládnuť a ustať v takom akoby v pohodlíčku ešte, hej, že dostali taký láskavý čas navyše. Ono, presne vnímam, ako hovoríš, že vychádzame z tých vzorcov zaciklení, z tých našich dogiem, že ako keby sme nejaké roky vychádzali práve z toho Matrixu a objavovali sme tento nový svet energií a zrkadlenia, neviem čo. A príde, že teraz ako keby vystupujeme už aj z tých akoby ezokonceptov. To není, že sme boli nejaký, že to bolo zle, to bolo veľmi dôležité obdobie, kde sme si vlastne načochávali tie viac úrovňové a hĺbšie spôsoby žitia toho života, ale takisto tam je veľa dogiem v tom ezometrixe a veľa presvedčení, ktoré nás obmedzujú, takže vlastne to je čas to vlastne vystúpiť. A to, čo hovoríš o tej otvorenej mysli, tak tam práve vidím ten obrovský potenciál, že však ja viem, ako to má byť, viem, ako to funguje už akože po novom cez to EZO, ale práve ochota pustiť tie koncepty, ako by to malo byť a byť presne otvorený tomu, že to môže sa celé vyskladať úplne inak a môžu prísť možnosti, o ktorých ani nesnívame z toho nášho Božieho, skrz tú intuíciu, že to je práve ten, kto to vie, ako púšťať to ego alebo tú myseľ a otvárať to, tak má to veľa jednoduchšie, no, v tejto dobe. Akože ja si myslím, že existuje toľko pravd, koľko je ľudí a hlavne podľa mňa jediné, čo je akoby, také akoby univerzálne, s čím sa všetci rodíme, je láska. Potom sú božské alebo vesmírne princípy a zákony a tým sa vlastne akoby mnohí musíme učiť, musíme si akoby to pripomínať ako nejaké cnosti. Toto je proste cez čo neprejdem a ten božský zákon, tá univerzálna láska, tak s tou sa proste rodíme. A presne ako si hovorila, že teraz je vlastne čas, kedy sa presne oprostujeme aj práve od toho všetkého učenia a že nemusí to byť, nemusí jedno učenie platiť na všetkých, toto proste neexistuje. Čiže každý to môžeme mať úplne v tej svojej realite úplne inak a niekomu dáva zmysel niečo iné, niekomu niečo úplne iné.
A že práve sa úplne vyzúvame práve z tých mnohých ezoterických vlastne akoby balastov, ktoré častokrát vlastne boli iba nejaké náplastie alebo nejaká taká aj že ilúzia alebo taký sebaklam, kedy sme sa proste klamali v rôznych veciach. A myslím si, že teraz vlastne je čas, kedy to vlastne akoby úplne že aj vidíme, že to je také zrazu jasnejšie, že to vidíš proste, že sa to deje a vidíš, že sa to vlastne odkrýva, že to vlastne môže aj zároveň odísť, že to vlastne je kvázi na takom odchode, že to uzrieme, popracujeme s tým a uvidíme, že ako to vlastne akoby pôjde ďalej preč a je to súčasťou vlastne tiež tej transformácie, lebo my sme nabili vlastne akoby z Matrixového klasického akoby života, potom sme si dali nejakú tú pilulku, jak bolo v Matrixe, v tom filme a zrazu sme vlastne akoby videli svet inak, začali sa vzdelávať, blablabla, úplne inak žiť, inak sa obliekať, inak sa stravovať, inak mysleť, inak nakupovať, hej, že sme vlastne akoby kompletne zmenili život a potom sa to vlastne zase začalo meniť, že sme to vlastne akoby z toho extrému druhého začali vlastne zarovnávať do tej akoby rovnováhy. A zobrali si kúsok z toho a nejakým spôsobom to zjednocujeme do také akoby rovnováhy, že žiadny extrém vlastne není akoby v poriadku. Ja si myslím, že najdôležitejšie je to, aby sme vlastne akoby boli tou láskou a žili lásku a hovorili slovami lásky a jednali a činili tak, ako by činila proste láska. A toto je pre mňa akoby teraz aktuálne, ale nie že aktuálne, ale stále najdôležitejšie, čo ja stále hovorím, že nehádajme sa tu o nejaké vierovýznania, náboženstva a kadejaké veci. Neposudzujme sa za to, že ty si tým očko a ty si tým neočko, hej, že určite aj tie veci menia nejaké veci na úrovni DNA, však o tom by sa tiež dalo rozprávať, ale my sme tu proste spolu teraz na tejto planete a mali by sme sa naučiť vlastne akoby nejakým spôsobom fungovať ako jednotná nejaká bunka, ktorá sa vie nejakým spôsobom schopiť energeticky pracovať pre nejaké vyššie dobro a tak. Takže napríklad aj tento čas levej brány je výborný práve na to, že sa mnoho ľudí po celom svete vlastne dnes zíde v rôznych kruhoch, rôznych aj etnikách a proste rôznych všelijakých rozdielných meditačných alebo formách akýchkoľvek, ale pracujeme v podstate stále každý s tým istým zámerom, že chceme to vyššie dobro, že chceme vlastne sa stretnúť s Bohom v nás, že chceme vlastne pochopiť a chceme vidieť lásku na vôkol nás, chceme ju vidieť v sebe, chceme ju vidieť v svojom živote, že toto je podľa mňa najdôležitejšie. Netrapiť si hlavu vlastne nejakými úplne ťažkými učeniami. No je to v podstate úplne jednoduché. Toto je práve to, z čoho vlastne z toho ezoterného sveta vlastne keby nejak schádzame nižšie a vracame sa späť do takého prírodzeného nejakého napojenie, kedy vnímame prírodu, kedy vnímame svoju rodinu, kedy vnímame sami seba, svoj čas, to, čo cítime a čo chceme a hlavne vnímame tú lásku. Takže toto je pre mňa také akoby veľmi zásadné, čo si myslím, že je dobré vlastne si uvedomiť. Presne. Presne. A ja nadpojím iba, že vlastne keď sme odchádzali z toho Matrixu, my sme sa ako potrebovali si dať také ako ostré hranice. To je ako keď dieťa príde do puberty a ty zrazu vidíš na tom rodičovi, že nie je až taký boh, že má nejaké tiene, že možno nie je až taký šťastný život. A ty, aby si si nacítil seba, tak musíš na chvíľu, že choď odo mňa preč, že čo je vlastne tá moja energia. A ty, keď sa tak ukotvíš do seba, tak zase sa k tomu rodičovi vrátiš a už vieš vlastne tam s ním komunikovať, lebo vieš, čo je tvoje, čo je jeho. A tak mi to aj presne príde, že sme akoby si nazvali ten Matrix, hej, ten starý, že sme z neho vystúpili. Teraz niekto možno odišiel do extrémov v tom EZO, že si fakt vyskúšal žiť v lese, alebo že nemôžem niečo, nemôžem deťom dať sladkosti, niečo. Hej, že sme si skúsili tie extrémy. A teraz ako keby sa navraciame, že sa v podstate, že nie je už zlý Matrix, hej, že za to, že niekto proste, hej, byť medzi ľuďmi, ktorí napríklad nie sú spirituálni, alebo že celý systém je zlý, alebo že to teraz celá ezoterika je zle, všetko je zle. Že ako keby sme, jak sme boli v odpore s tým starým Matrixom, teraz veľa ľudí má odpor s tým ezometrixom, je veľa článkov, majú ľudia nervy, prezreli, hej, že sa im tam vlastne zapína presne tak, ako sme mali predtým k tomu systému. A to je vlastne vystúpiť z tých odporov a vlastne zistiť, že aj tak je to všetko len proste projekčné plátno, že vlastne je tu tá dualita, Matrix, Ezometrix, je to vlastne jedno.
a že sa vlastne práve navraciame do toho svojho čistého života a že čo vidíš v tom svete, a to jedno, či vidíš v tom Matrixe alebo Ezometrixe, tak to sú tvoje oči. A pokiaľ ešte tam ako nevieš za tým všetkým nájsť lásku alebo nevieš vlastne v tom, tak je to proste vždy akoby o nás. A to už čo potom, že kde nás ten život navedie, či chvíľu pracujeme tam alebo tam, akých ľudí stretávame, tak je to vlastne akoby tá naša práve jedinečná cesta. A práve ako si povedala, vlastne je to návrat tej prírodzenosti k tomu, že každý to môže mať vlastne úplne inak, ale že aby to bolo vlastne v súlade s nami, aby sme nežili práve, ako si povedala predtým, tie predstavy alebo proste sny niekoho iného, alebo aby sme nedržali sa, lebo chcem byť EZO, tak musím to, hej. A hlavne ten návrat vlastne je podľa mňa úplne prirodzený a je zadarmo, takže pripojiť sa môže kdokoľvek. Teraz, zajtra, pozajtra, popozajtra, kedykoľvek proste, že tá božská sieť je zadarmo, hej, že môžeš sa napojiť kedykoľvek. A ja vnímam, že vlastne akoby ten prúd tej levej brány, teraz čo vlastne akoby veľmi, veľmi ako cítim, je, že nás práve to, jak som hovorila, že nás to okresáva, vlastne, že fakt sa akoby čistíme, veľmi sa čistia tela, mnohí ľudia mali horúčky, zimnice, bolesti hlavy, migrény, kosti boleli, zuby bolia, proste, že úplne, že mnoho takých akoby, že cez telo zjemňovali napríklad strávu, že naozaj, že sa deje akoby mnoho takých vecí alebo takých veľmi silných transformačných vecí, kedy vlastne sme cítili, že áno, že uvoľňujú sa proste buď staré okovy, obmedzenia, proste staré sľuby, dohody, alebo proste hej, že toto všetko, tieto energetické nejaké balíčky, ktoré sme za sebou vláčili a ťažili nás, tak to proste všetko sa uvoľňuje práve preto, aby v tomto čase, kedy naozaj ten Sirius je k nám bližšie, aby sme využili čo najviac tú intenzitu a tú silu, pretože to potom už bude zase až na ďalší rok. Máme tu ešte slnovrat, tie silové dátumy a tak, ale proste to duchovné, nejaké hviezdné, teda duchovné slnko, Sirius, je k nám bližšie. A čo ja veľmi cítim, je, že my sa potrebujeme spojiť jak s tými zemskými koremi, tak s tými hviezdnými koremi. A práve na to vlastne je tento deň, alebo tento čas, toto obdobie absolútne pripravené, že my sa zrazu ocitáme v nejakom energetickom váku alebo takom nejakom krásnom kruhu priestore, kde na nás doslova akoby prší tá energia a my ju vlastne akoby prijímame do toho svojho života, každý nejako inak, niekto je senzitívny na, že má vízie ako snové, niekto má obrazové počas meditácie, niekto má pocitové. A ja vnímam, že vlastne čo teraz, jak sa zarovnávajú tie hviezdy, že čo sa teraz vlastne deje, to, že sa nám vynárajú spomienky na to, na určité akoby dôležité životy, ktoré sme mali. A nie je to o tom, že sa teraz ideme nejakým spôsobom špárať v minulý život toho regresa, lebo to je tiež staré a už to ako nejakým spôsobom máme za sebou. Ale že akoby teraz vychádzajú nejaké dôležité esencie, ktoré sú pre nás kľúčové, nejaké spomienky, ktoré sú pre nás kľúčové v tomto čase, ktoré sa nejakým spôsobom iba že prinavrácajú, pretože sme vlastne nejakým spôsobom pripravení a dostatočne očistení, prejdení rôznymi transformáciami a procesmi, aby sme vlastne tieto dary a tieto esencie mohli teraz v tomto čase prijať. Hej, že toto napríklad veľmi cítim ja, že u nás napríklad doma sa dejú veľké zmeny, hej, že my aj uvažujeme napríklad o sťahovaní sa, hej, takže to sú také akoby veľké veci, že sme úplne akoby totálne otvorení tomu, že zmeniť ten svoj život a nemať vlastne nejaké úplne, že ale tak toto je, toto sa mi býva dobre, alebo toto sa mi pracuje dobre, alebo toto ja ovládam, toto poznám a nechcem otvárať tie nové dvere, lebo sa ich bojím. Že ja napríklad v tom svojom živote a teraz v tomto svojom levobránovom nejakom čase vnímam obrovské, naozaj obrovské zmeny, či už cez telo, alebo presne tieto, napríklad zavreli sme obchodník, hej, že otvárame sa novej možnosti presťahovať sa úplne inám vlastne s obchodíkom viacej do centra. Takže čakáme na nejaký nový priestor, ktorý sa nám ukáže a ktorý vlastne bude splňať tú novú predstavu, ktorá vlastne prišla, ktorá sa zrodila. Pretože ja sa cítim byť úplne iná a úplne nová.
A tak vlastne by som chcela vlastne tú, aj tú kryštálovú cestu a celú tú púť s kryštálmi presunúť do toho nového rozmeru. Čiže vlastne aj toto sa celé mení. Čiže mám otvorenú myseľ k tomu, že sa možno budeme sťahovať, hej. Takže úplne sa akoby nejakým spôsobom okresávam od všetkého, čo mi dávalo zmysel, alebo čo ma naplňalo, v čom som sa cítila dobre. A vystavujem sa vlastne akoby do toho božského priestoru a do tej energie, ktorá je, ktorá bude a ktorá je všade prítomná a otváram sa tej energii, že chcem sa vlastne posunúť na všetkých úrovniach tu a teraz, chcem sa proste posunúť vo všetkých vlastne nejakých svojich formách a prejavoch života, hej. Že proste dejú sa obrovské a zároveň veľmi prirodzené a jemné zmeny. A ja nás keď proste k tomu pohýbam, aby sme sa tým zmenám proste otvorili. A aby sme sa nebáli, pretože si tak vlastne blokujeme tú cestu toho napojenia, toho, čo nás čaká. A čím viac sme v odpore, čím viac sme v nejakom tlaku, tým viacej oddialujeme to, čo je pre nás nachystané. To, čo už máme možno tuto niekde, že už to idem chytiť. Tak ja to vlastne tým, že to nejako znásilňujem, tak vlastne oddialujem celú tú situáciu. Takže toto by bol vlastne taký odkaz toho, že uvoľníme sa vlastne do tej zmeny. Uvoľníme sa do tej transformácie, majme otvorenú myseľ, pretože všetko môže byť úplne, ale že úplne inak. Aj čo sa týka histórie, aj veľa vecí. Myslím si, že toto bude čas veľkých odhalení v najbližších rokoch. Naozaj sa dozvieme veľké veci. Takže buďme otvorení zmenám, buďme vlastne otvorení novým informáciám, novým myšlienkám. Buďme otvorení vlastne prirodzene, ako také nejaké nádoby, kalichu, grálu, cez ktoré môže pretekať ten Boh a nechajme ho vlastne, nech cez nás čaruje, nech nám jasne, krásne spriechodí tú energiu a nech sa ukáže, že čo ako keby kam. Takže otvoriť sa tomu božskému prúdu v tento čas a nechať tú energiu nami prestupovať v úplnom takom najjemnejšom móde. Ja by som aj teraz nechala chvíľu ticha, nech to tak dotečie, lebo to už vlastne bolo z môjho akoby pohľadu ten otisk, že už vlastne tí ľudia, ktorí to presne tak cítia, že to ako si teraz hovorila, ako to vlastne tieklo, že to vlastne môžeme dovoliť. Už nerobím veľmi často terapie, iba keď cítim, že s niekým silné spojenie, že áno teraz, že ma to tak vedie, že tuto áno. A dneska som mala do obedu teda terapiu a presne tam bolo o tom, že vlastne ako žiješ niečo, ktoré si práve myslíš, že musíš a čo ešte v sebe mám zmeniť a to sa mi zrkadlí a hej. A presne ako si povedala, že musím niesť ten kríž. A vlastne a zrazu, že... Ale však ja chcem tvoriť v ľahkosti, však vo mne je toľko potenciálu, ja chcem už to, čo cez mňa sa leje a ja na to potrebujem energiu a nie každý deň si v tom živote a v tom vzťahu ako riešiť prežitie, či si vôbec môžem dovoliť a všetko si ako keby oddreť. Ale práve ako ten nádych toho, že dovolujem si to mať vlastne úplne inak a púšťam to, že ako sa to vyskladá, ale toto je tá moja pravda, toto je to, čo ja cítim, že z čoho som živá, tak to je ten, práve ten nádych dovoliť si vlastne, že ten pocit je správny a nie hneď sa ubiť kladivom po hlave, ale nie, však mala by si, ja to len vymýšľa, že Takže za mňa to je ten moment, ktorý ty si teraz krásne akoby otvorila, že naozaj dovoliť si tú veľkú zmenu, ktorá sa akoby v nás rodí a cítime ju, že to chceme. A otvoriť sa vlastne tej zmene. Takže, a to už sme práve pri tých nádherných energiách, ktoré si hovorila na začiatku, ktoré naozaj tečú. Tá obrovská inšpirácia, a keď si vlastne spomínala, že ten, akoby to fyzické slnko je akoby na to je napojené naše to fyzické telo, hej, však nám dáva proste aj stravu, aj život, aj tak. A práve to Sirius je to naše akoby duchovné srdce a duchovné slnko. Tak to aj dáva veľkú logiku, že z nás vyťahuje ten najvyšší potenciál a že teraz nám práve ukazuje, že čo si za tými hranicami tej mysle, čo my si vieme dovoliť a chceme, tak nám dáva ten nádych toho, že ale ty môžeš akoby viac ešte.
si dovoliť tu? No, ešte mi teraz napadla taká vec, že prepojiť sa vlastne so zemou a že keď máte niekto priestor vlastne ísť do prírody, akože teraz všade asi prší, ale komu nevadí, tak láhnuť si aj na tú zem a byť spojený vlastne s tými koreňmi tej našej matky a zároveň nehať vlastne akoby pôsobiť tú energiu toho kozmického, toho slnečného a zase tých hviezdnych predkov a že nech to vlastne celé sa nám tak krásne nejakým spôsobom prepojí. A určite by som ešte chcela povedať, že jesť veľa vlastne akoby slnečných plodov, ktoré majú v sebe veľa slnka. Že teraz vlastne akoby všetky tie energie, či je to levia brana alebo akýkoľvek iný čas, tak vlastne je to práve cez to slnko. Že cez to slnko my príjmame veškeré informácie, cez to slnko, cez náš kožu, cez najväčší orgán na tele, my dostávame vlastne tie informácie, tie impulzy do toho tela pre tú zmenu. To sú vlastne tie kľúče, alebo nejaké tie také kopance maličké, ktoré nás pošťuchávajú vlastne ísť ďalej. Čiže napojiť sa vlastne akoby na to zlaté svetlo alebo akékoľvek biele, či vidíme slnečnú energiu, bielu, zlatú, žiarivú, ohnivú. Napojiť sa na tú slnečnú silu, prepojiť sa s tým duchovným slnkom a nechať vlastne nech vstúpi do toho nášho tela, do našej kože, skrz našu kožu, do celého nášho bytia a nechať vlastne ho spriestupniť a nechať ho vlastne čarovať a presne nemať tam, že teraz idem sa zbavovať toho alebo toho. Nechajme to vlastne úplne slobodne nami pretekať, že uvoľníme sa alebo dovolme si prestať vlastne akoby znásilňovať situáciu. Že teraz je tento leviobránový čas a ja mala by som sa spojiť s nejakou vnútornou levicou alebo dravosťou. Nie, že nechajme naozaj úplne tú energiu spriechodniť, pretože každý z nás je iný, každého cesta je iná, každý má niekde inde spínač, nejaký svoj časový, kde sa úplne ako proste otvorí a pochopí veľa. A preto nás pozývam k tomu, aby sme naozaj proste nehali tú energiu veľmi, veľmi jemne a prirodzene vstúpiť do nášho pola, spriateliť sa s ňou a nechať vystúpiť to, čo vlastne je potrebné naozaj skutočne vidieť. Takže to by som asi ja takto aj odovzdala a možno aj pomaličku zavrela túto tému. Ja tiež cítim, že bolo povedané všetko to dôležité a že si vlastne priniesla ten otisk toho, že čo si vlastne človek môže v tieto dni dovoliť pre seba, ako pre seba tvoriť v tejto dni zosilnenej energie. A je ešte nejaké miesto aj na zajtra, že keby niekto pocítil, že sa vlastne chce pridať? Ach, už nie, no. Už sme je vlastne... Už sme úplne plní a tým, že vlastne počasie sa s nami krásne hrá a je to tak ako naozaj, že divoké v Bratislave proste 2 týždne prší, tak budeme vlastne vo vnútornom priestore, ktorý máme nachystaný, je to obrovská hala, ale tiež sme nejakým spôsobom obmedzení a už v tejto chvíli sme vlastne plní. Ale zároveň stále bude k dispozícii veľká záhrada, kde budú taktiež vlastne stany. Čiže ak nám zajtra vyjde počasie, že by naozaj nás poboskalo slnko, hrejivé a slnečné, tak by sme sa diali vonku, čo by bolo úžasné. A ak nie, tak teda vlastne budeme všetko mať nachystané už vo vnútri, takže my sa už veľmi, veľmi tešíme a cítime akože obrovskú silu, obrovskú. My proste ani nespíme pomaly a ja vlastne už asi 4 mesiace chodím spávať o 3. 4. ráno. Že mám akože obrovskú, akoby obrovský veľa mi preteká tá energia, nedokážem ísť proste spať skorej a keď zaspím skorej, tak som fakt šťastná, že ma úplne vypne zo zastrčky. Takže prežívame úplne akoby tie prípravy a tie brány akoby medzi prvými, pretože my to vlastne ako keby sprostredkovávame, alebo že nie, že medzi prvými, ale že to akoby už veľmi dlho datujem a pozorujem, že proste mňa... Že to už s tebou skôr pracuje. Mhm. Áno, že akoby on mohol skôr aj tým, že vlastne to všetko akoby nesieš v hlave a že vlastne vnímam tú svoju intuíciu a vnímam tie svoje vyššie ja, tak akoby skáčem v tých priestoroch toho času a vnímam, že proste jak to krásne ma to pripravuje, čiže sme niekoľko mesiacov vlastne pripravovaní na všetko, čo sa ide diať a program je zostavený tak, aby
to krásne tak akoby postupovalo a aby sme si mohli prejsť tými bránami, ktoré vlastne si budeme prechádzať, či už budete na ľavej bráne u nás alebo budete kdekoľvek doma, tak naozaj si budeme prechádzať rôznymi bránami. A každý tie brány si pomenuje nejak po svojom podľa toho, čo on aktuálne zažíva a čo vlastne potrebuje zažiť. Takže týmito bránami budeme prechádzať či už doma, alebo teda spoločne na festivále. Čiže sme otvorení úplne, nemám vôbec nemám žiadnu predstavu vlastne, alebo ani dokonca víziu o tom, ako by to malo byť a ako to bude. Čiže všetko je vlastne otvorené a všetko sa bude diať v prítomnosti. A jediné, čo cítim je, že vlastne ten Sirius je obrovský prítomný. To cítim ako nikdy predtým. Mne sa tiež v osobnom živote diali veci a tiež sa mi pouzatvárali dávne príbehy a tiež som si vlastne veľa uchopila práve cez ten Sirius a to je fakt akože časové rozpätie asi 7-8 mesiacov. Takže je to ako veľká sila, na ktorú sme všetci, úplne všetci bez výnimky pripravovaní rovnako. Takže ináč aj ako ja vnímam, že sú duše aktuálne inkarnované, ktoré veľmi silno cítime Egypt, hej? Že nejakým spôsobom to s nami pracuje, či už práve tie symboly, že proste to nosíme na sebe, pracujeme s tými energiami, alebo že veľa ľudí chodí teraz do Egyptu už nejako na turistiku, ale už práve si akoby rozpomenúť, alebo načítať tie energie, že nám robia dobre, že sú pre nás akoby ten starý Egypt, ten prastarý teda, nie ten, čo poznáme z histórie, ale ten ešte za. Akoby, že akoby je to nejaký náš domov, kde sme zažili nejaké silné inkarnácie a práve tiež, ako si hovorila, že tie spomienky, tak ja mám tiež spomienky na slávenie vlastne tohto dňa zarovnania tých hviezd s tou pyramidou a že aj to môže vypovedať, že niekoho to vôbec neťahá, že aj keď sa mu to ako páči, že chce len byť doma a možno ani ten ako deň ako neregistruje a to je tiež úplne v poriadku a je úplne v poriadku, že niektorí máme vlastne ako až takú duševnú pocit, že nám to vlastne robí dobre, že je to ten domov, stretnúť sa na tie dni, cítime silno tie dni, lebo to proste máme zažité v tej duši, lebo proste sme prepojené s tým Egyptom. Takže aj to je úplne v poriadku, že naozaj si dovoliť, že každý máme nejakú inú históriu tu na Zemi a či vôbec všetci majú tu na Zemi, je tu veľa duši, ktorí tu nemajú históriu pozemskú, takže sú tu úplne s inými zámermi, takže práve preto si dovolme už ako fakt sa neposudzovať, kto čo ako cíti, kde chce kedy byť a ako chce vlastne prežívať svoj život a svoju spiritualitu, pretože to není možné, aby tak rozličné bytosti s rozličnými históriami a cestami, či už galaktickými alebo tu na Zemi, aby sme vlastne všetci píšte modrým perom, hej. Takže dajme si už konečne slobodu a ho čo môže byť pekné, ale nemusí to byť pre nás proste v danom čase a zase naopak. Každý máme úplne svoju cestu, každý máme iný dar a iné poslanie a ja nám prajem proste, aby sme ho žili, aby sme ho objavili. Tí, ktorí možno ešte hľadáte, alebo ste si není istí, váhate, či doľava alebo doprava, či to je vaša cesta, zasaďte sa proste do seba, či v tento čas alebo kedykoľvek a zavnímajte si, či to je vaša cesta a začnite to žiť, pretože sa na nás čaká, čaká sa na nás úplne na všetkých a čaká sa na to, ako sa posunieme ako ľudstvo, ako proste nejaký celok. No je to krásne celé, lebo aj veľa duší náš napríklad odchádza, veľa tých svetelných pracovníkov a tak, hej, čiže ešte sa mi ako to žiada povedať, že je to tu aj pre mnohé duše akoby ťažké, aj pre tie duše akoby, ktorí sú vlastne sprievodcovia a tak, čiže ešte aj tam je podľa mňa dôležité vystupovať aj z tých starých kódov pracovníkov zeme a že je tá ťarcha na mňa a ja musím tých ľudí sprevodiť, ja musím to tu zachrániť, lebo naše ľudské srdce má veľa práve aj nezaočkovaných sprievodcov, že fakt to není, že by boli očkovaní, lebo tak jasné, že to vieme už, že čiže je to vlastne záťaž na srdce, že kardiológovia vlastne akože to potvrdzujú, ale práve veľa sprievodcov odchádza na vlastne infarkty, pretože to srdce, to vlastne to, jak veľa sa toho deje a čistí aktuálne na planete, hej, karmicky, na individuálnych úrovniach ako ľudstvo, tak je to
keď si to človek ako vezme ako tú ťarchu na seba, tak to ako je ťažké pre to srdce. Takže tam by som ešte povedala tie, že ako dovolme si aj z toho vystúpiť a že žijeme vlastne tú svoju vibráciu, ako si povedala, dovolme si tú svoju nájsť jedinečnú cestu v tom, ako byť a svietiť, ale zároveň nepreberať na seba ako byť ťarchu toho zostupu alebo ako... Tak, každého cesta je dôležitá, úplne každého, aj tie ty byle za pokladňou, každá cesta je veľmi dôležitá. Takže majme požehnaný čas, majme čas otvoreného srdca, otvorenej mysle, vnímajme, čo sa okolo nás deje, vnímajme, ako sa nás to dotýka, či sa nás to dotýka, a vnímajme vlastne ten tok tej božskej energie, toho božského prúdu. Ešte by som chcela povedať, že vlastne na ľavej bráne sa zídeme rôzne vlastne akoby skupiny a esencie ľudí, a to je vlastne celého toho dôkaz, že vlastne poďme sa spojiť, alebo teda, že na ničom z toho nezáleží, je jedno, že či si proste takej viery, tam takej viery, či si hviezdný alebo zemský, čokoľvek, že proste táto akcia a táto ľavia brána pritiahla toľko úplne rôznych vlastne akoby ľudí a esencií, že mi to celé vlastne spada do toho, že áno, že poďme spolutvoriť, poďme sa vlastne nejako zájomne podporiť a poďme sa zísť v tom srdci pre to najvyššie dobro všetkého a všetkých. Že to je koniec vlastne akoby nejakých hier a že je to taká aj pekná predzvesť toho, čo nás čaká, že to bude vlastne taký čas spojenia, kedy sa spojíme ako mnohé nejaké kmene do takej jednej bunky a budeme spolu tvoriť. A na to sa veľmi teším. Teším sa na všetku tú múdrosť, ktorá priteče aj cez vás a cez všetkých, ktorí tam budete, a že sa vlastne uvidíme a že sa môžeme takto prepojiť fyzicky a zároveň s celým svetom, ktorý sa v tento čas nejakým spôsobom napojí a pripojí, že sa prepojíme všetci spolu takto na diaľku, a za to som úplne, úplne že rada. Ďakujem ti, láska, a veľmi sa teším, že sa toto stretnutie online podarilo a že s nami tu mohli byť ľudia a že si to aj budú môcť pozrieť zo záznamu a ľudia, ktorí zajtra budeme spolu, teším sa na vás. A kto by ste cítili, že chcete, aby vám to na rok neušlo, tak môžete Románku, k Románke sa vlastne pridať na Facebooku, máš stránku Romy Levia Brána, sa to volá, je tam taký zlatý lev na bielom podklade. Takže kľudne zatiaľ tam môžete sa pridať a na rok vlastne budete vedieť, ak to bude, kde to bude, čo to bude, takže... Áno, fotky, videá a všetko, takže uvidíte priebežne asi, ako to vyzeralo. Môžete sa napojiť na nás na diaľku, na všetko vesne. A takto sa nejako spoločne, vzájomne poprepájať. Ďakujem ti, láska. A ja ďakujem za krásny čas a ešte raz teda pozdravujem všetkých a naozaj nechajme úplne v prirodzenosti všetko len tak byť. Iba byť. Je to jednoduché. Iba byť. Ahojte všetci. Čaute, ahojte, majte krásny požehnaný čas.